Po niekoľko mesačnej odmlke Puls Rádio opäť začína vysielať a naberá nových členov. S kamerou sme sa boli pozrieť, ako prebiehal konkurs. Aj keď sa semester začal už pred niekoľkými týždňami, konkurs do univerzitného rádia sa uskutočnil až začiatkom novembra. Rádio malo technické problémy, no v najbližšej dobe plánuje spustiť vysielanie a ráta s novými členmi. Máme nový počítač, ktorý treba už naštartovať a všetko spustiť a všetko zosynchronizovať a dúfam, že to nebude trvať už dlho. My potrebujeme nových ľudí, pretože študenti sa stále striedajú a odchádzajú, keď doštudujú, takže potrebujeme novú energiu. Uchádzači konkurzu sa stretli v priestoroch mediálneho centra. Neskôr sa po jednom presunuli na ústny pohovor, kde pred porotou zloženou z vedenia Puls Rádia mohli ukázať, čo v nich je. Na konkurs do Puls Rádia som sa prihlásil práve preto, že by som si rád vyskúšal prácu v rozhlase. Vždy ma to zaujímalo a nikdy som nemal odvahu na to tam ísť, tak preto som sa rozhodol to. Puls Rádia som prišla práve preto, lebo ako žurnalista by som mala nahliadnúť teda do každej časti a bola som súčasťou študentského časopisu Zumak. Takisto som si vyskúšala trošku televíziu a teraz nastal čas prísť do rádia. Študujem na predškolskej a elementárnej pedagogike. Mala som sa venovala moderovaniu a recitovaniu a zaujímalo ma, ako to funguje v rádiu, takže som to chcela skúsiť. Na konkurs som prišiel preto, lebo by som chcel zažiť, ako to v rádiu vyzerá. A nie len tak zvonku, ale aj ako na vlastnej koži by som to chcel okúsiť a niečo nové sa naučiť. Oproti minulému roku sa pouzáci tešili vysokej účasti. Na konkurs prišlo 10 ľudí a všetci úspeli. Konkurs hodnotím pozitívne, pretože bol naozaj veľký záujem. Veľmi pozitívne hodnotím aj to, že boli aj záujemkyne z iných katedier a neboli to len sami z filozofickej fakulty alebo len žurnalisti. S príchodom nových členov môžu poslucháči očakávať aj nové relácie. Prišlo to napríklad veľa chalanov, ktorí baví šport, takže určite potešíme poslucháčov, ktorí majú radi šport, lebo budú počúvať nejaké tie športové relácie. A dúfam, že aj nejaké tie hudobné, pretože aj to ľudí baví. Takže určite to budú aj veľké novinky. Puls Rádio je rozhlasové štúdio Katolíckej univerzity, ktoré funguje už od roku 2005. Angažujú sa v ňom prevažne študenti žurnalistiky a okrem zábavy prináša aj aktuálne spravodajstvo. Pre televíziu Unika, Diana Bilousová.